Olympijský oheň, vlajka, medaily, športové zápolenia, kopec detí. Áno, opäť po roku sa na centrálnom detskom ihrisku konala detská športová olympiáda. Každý rok ku koncu školského roku robíme my oddelenie kultúry, mládeže a športu a centrum voľného času pre predškolákov z materských škôl takú detskú športovú olympiádu. Vlastne deti sa tu všetky stretnú, tí predškoláci aj z jednej aj z druhej škôlky a robia tu rôzne súťažné disciplíny, teda plnia rôzne súťažné disciplíny, ktoré my dopredu nachystáme a za svoju snahu a športové správanie a pomoc svojim kamarátom, spolužiakom sú ocenení medailami a balíčkom sladkosti. Disciplín na doobedie bolo pre deti pripravené neúrekom. Hod do basketbalového koša, hod do plechoviek, beh s fúrikom, pohyblivý chodník, triedenie štipcov, štafetové hry či hľadanie obrázkov. My sme prišli na to, aby sme vlastne išli tak súťažiť, ktoré súťaže tu boli a my sme prišli vlastne súťažiť. Museli sme hádzať loptičku do plechoviek. A ešte? Ešte sme museli toto skákať na také kvietky, až prísť do cieľa. Simonka! Mne sa darilo, ako sme hádzali do tej plechovky tú loptičku a na tretí pokus som vyvalila všetky plechovky. Tieto športové aktivity sú takým veľkým prínosom. Využívame tie možnosti, ktoré máme v rámci mesta Žarnovica a tento areál je veľmi pekný. Takisto akože môžeme poďakovať oddeleniu mládeže, športu a kultúry, ako aj Centru voľného času, že nám to pripravia. A je to pre deti všeobecne ako prínos. Sú to veci, ktoré, tie aktivity, ktoré robia deti akože predškoláci, ktorí už idú do školy, takže majú už rok pred tým plnením povinnej školskej dochádzky a vlastne už prešli aj zápisom, takže sú to budúci prváci. Aj keď detí bolo plné ihrisko, súťažili len predškoláci z obidvoch škôlok, presne 37. Samozrejme si niečo vyskúšali aj tí menší. Každopádne mali škôlkári na štvrtkové doobedie o zábavu postarané. A keď prišiel čas obeda, už sa len rozdali medaily, odovzdali ceny, zvesila vlajka, zhasol oheň a mohlo sa ísť spať. Tento raz sa určite o čosi ľahšie a rýchlejšie zaspávalo. Snažíme sa to každý rok trošku obzvlášniť. Predtým sme robili túto detskú športovú olympiádu na ihrisku za školou Fráňa Krála. Teraz druhý rok robíme túto detskú športovú olympiádu tu, na tomto detskom ihrisku, keďže aj počas prestávky sa deti môžu zahrať na šúchalkách, pohovidať, oddychnúť si v chládku, keď je horúce. Takže uvidíme, ale myslím si, že asi na budúci rok tiež tu. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme.